čo sa týka našej republiky, tak vlastne už na celoeurópskom meradle zarezonovala problematika sociálnej exklúzie rómskeho obyvateľstva, ktorá sa nás bytostne dotýka a budeme musieť v najbližších desiatkách rokov riešiť. Tieto záležitosti týkajúce sa chudoby, sociálnej exklúzie majú aj výrazný etický rozmer. Otázka je, koľko toho povedať má sám, pretože odborníci mnohé veci chápu a rozumejú. Môj názor je, že treba povedať pravdu. Aj keď je to pravda ťažká a častokrát nepríjemná, najmä pre politikov. Ďalší etický problém, ktorý tu vzniká, je, čo je spravodlivé riešenie. Dovolím si to priblížiť na veľmi podobnom probléme, ale z inej oblasti. Napríklad lekárske vedy. Tam výskum a vývoj dospel do takého štádia, že mnohé choroby, ktoré boli dodnes neliečiteľné, sú liečiteľné. Lenže problém je, aké sú náklady na liečenie každého jednotlivca. No a tá krutá pravda je taká, že nie každému je možné poskytnúť všetko, čo moderná veda dáva k dispozícii. Ak neveríte, tak si spomente na takú informáciu, ktorá nedávno prebehla, myslím, pred rokom v médiách na Slovensku, že Alzheimera vlastne je možné liečiť, ale tieto lieky sa nepodávajú ľuďom po 50-ke, pretože sú príliš drahé. Myslím si, že toto je celkom dobré prirovnanie k tým problémom, o ktorých ideme teraz hovoriť. Čiže je tu tá rovina, že všeličo sa dá spraviť, len je otázka nákladov a čo nás to bude stáť. A treba si povedať pravdu, či sme ochotní aj tieto náklady vynaložiť. Ďalší pekný príklad je z oblasti, hovoril som o energetike, z oblasti využívania obnoviteľných zdrojov. To využívanie obnoviteľných zdrojov reálne funguje. Akurát, že tie zdroje sú mnohokrát drahšie. Tak dovtedy sa nám to všetkým páčilo, kým proste neprišlo na lámanie chleba a momentálne sa diskutuje aj na Slovensku otázka, že koľko tých obnoviteľných zdrojov vlastne použiť, pretože náklady na obnoviteľné zdroje sú mnohokrát vyššie a každý z nás to zaplatí vlastne pri platbe energii. Pokiaľ ale tieto pravdy nebudeme hovoriť ľuďom a zdá sa, že niekedy tí ľudia sú múdrejší ako politici, nepodceňujme ich. Mnohé ľudia pochopili a myslím si, že aj priemerný občan rozumie, že cesta, s ktorým sa vydalo Grécko a niektoré iné krajiny, je zarúbaná. Tadiaľ sa nedá ísť. Že tie riešenia treba hľadať úplne iným prístupom a tie prístupy by bolo potrebné, aby sme povedali my veci, sociológovia, ekonómovia. Proste my by sme mali politikom navrhnúť alternatívne riešenia a o tom by mala byť vážna odborná diskusia, vrátane na verejnosti, vrátane dôsledkov, ktoré to zo sebou bude prinášať a určite tie riešenia nebudú celkom bezbolestné. Takže toľko ja by som k tomu ako laik povedal. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne, že ste mi venovali pár minút pozornosti. Prajem vám teda úspešnú konferenciu. Hosťom prajem príjemné zážitky. Snáď sa nájde aj voľná chvíľa na prezretie krásneho historického centra Banskej Bystrice. Ďakujem veľmi pekne. Ešte predsa niečo. Ešte by som chcel poďakovať našej pani dekanke a našej fakulte a všetkým ostatným organizátorom za to, že sa podujali toto pekné podujatie zorganizovať, takže by sme aj mohli za to riskať. Ďakujem veľmi pekne profesorovi Romanovi Nedelovi, prorektorovi pravedu a výskumu Univerzity Matia Bela v Banskej Bystrici za jeho úvodné slova. Je to jasné, že ten prvolezec v rámci takýchto podujatí to má vždy najťažšie, pretože záujem pozornosť auditória nie je jedno